oni chcú poradnú hubu. No však tam som bola na to ja. Že ja nemôžem piť, pretože alkohol si so mnou nerozumie. Ja by som si aj rozumela. Vypálilo aj žlčník, ktorý mi vyoperovali, keď som mala 14 rokov. Z fazule sa dobre. Normálne odídem. Ale nie kvôli sebe, lebo ja keď zavalím, tak bolo by mi ľúto ich. Ja fakt zjem všetko, čo sa mi v hube netrepe. Ja keď sa smejem, mne len uši brzdia ten úsmev. Záleží, či to meso je ešte živé. Porytke, hocikedy. Čo ako nevidí, to huba nezie. Aťka sa mi zdá byť taká trošilinku rozmaznaná. Na to dievčatko si ešte posvietím. Krčme záleží. Keď chce niekto rýchlo načapovať, a to už človek vidí na tom človeku, že už má sliny až po bradu, tak to je na jednu šupu. Vajíčka totiž to vypijem surové. Sú výborné nahlasivky. Jolala, idi. Vypijem olej, zoberiem si telefón, sadnem si na záchod a budem tam minimálne 2 hodiny, lebo však čo vám spraví olej? Nikdy som neriešila nízkotučné, plnotučné, beztučné a odtučnené. A jak dobre vyzerá. Možno práve preto, že som krčmárka, tak mi ten tvrdý alkohol nechutí, pretože to nalievam. Ale pivo si dám. Pozri, nie je to gumovku. Pozri, aj do mojej si môžeš. Ale no prosím. Mne keď padne aj lepeň, ak chytím, ofúknem a zjem. Čože, jeden príbor? Aj sem, aj ty. Pokiaľ to nedáš do jedného taniera. Nesam, lebo nebudeš chuť. A ticho. Neviete, čo je to? Hlad.